Vítajte pri dnešnom zápase Slovenska proti Kanade. Je to posledný zápas našej reprezentácie v základnej časti, v ktorom bude naša reprezentácia bojovať o víťazstvo v základnej časti. Ako som už povedal, Slovensko postúpilo do štvrťfinále na konte s 13 bodmi a môže ich mať 16. Nurs vyhrával boli, prihrávka na Stouna. Ale Stone prihrávka pred bránu a to bola obrovská tutovka, ktorú Kanadiania nepremenili hneď v prvej minúte. Tak teraz sme mali obrovské šťastie. Je to zakázané uvoľnenie, ktorá sa presťahuje pred nášho brankára a hneď už sme mohli inkasovať v prvej minúte. Hudáček vyhral Bolichára za brankou. Prihrávka na Hudáčka. Korčuje cez stredné pásmo, má tam voľného Tatara, ktorému prihral, ale mu odskočil puk, ktorý zachytáva Marchessault. Dubois. Severson. Stone. Stále Stone pri puku a Tatar výborne odhodil puk. Horiza. A je mu to v tom pásme Tatarova strela, ešte dorážka, ale Nurs má puk. Marchessault, Severson. Stone a strela, po ktorej opäť mali Kanadiania tutovku. A Halak fantasticky tam zapracoval. Marcinko teraz môže ísť dopredu. Dostal sa do útočného pásma, prihrávka na Jurča, má tam voľného Krištofa. A Kanadiania pokazili túto kombináciu. Reinhardt sa dostal do pásma. Výborne tam teraz zapracoval Chára. A uvidíme bitku Marcinko a teraz bije s Cirelim, to je, dá sa povedať, nevydané u Tomáša Marcinka. A vypadá to tak, že Cireli ho aj zloží, áno, je to tak. A bude sa vylučovať vzájomne, takže bude sa hrať 4 proti 4. No to sme mohli vidieť zhodené rukavice. Dokonca 5 na 5. No tak nie, tak raz sa proti 5, 5 proti 5. Boli rozdané len osobné tresty. Čebot, Daudy, prihrávka na McCaina. A Kanadiania sa neostali streľa, ale teraz už áno, Ahlák musí kryť. Puk vyhráva Couturier, Čebotová strela. Mimo Couturier a teraz mali Kanadiania opäť možnosť na dorážku. Manta. Manta, Sirelli a Manta ešte dorážal. Fantastický halák. Ešte McCain. A Bakož ide dopredu. Má tam Jurča, ktorý môže prihrať. Aj sa tak stalo. Jurčo. Jurčová strela mimo. Couturier zachytil. Čebot. Daudy. McCain. McCain tam robí kľúčky, priháva na Marchessaulta dozadu Severson. Dubois, Severson. McCain a Sukel fantasticky zblokoval túto strelu. Sukel ide dopredu. Má tam Studeniča, ale radšej zvolil strelu, ktorá išla mimo. Severson, Marchessault. Stone. Stone, Dubois a Halak fantasticky. Dubois teraz mal príležitosť. Stone. Marchessault a Halák opäť fantasticky. Rozohráva na Graňáka. Graňák prihráva Pánikovi. Pánik korčuje do útočného pásma. Pániková strela. Kanadský brankár musel použiť svoju vyrážačku a dopredu ide Jozef. Jozef. Na chvíľu bol obranný opuk Pánikom a Kanadiania stále ostávajú v našom pásme. Jozef, Severson, Strom,
Jozef Halák zabránil gólu. Ešte strela zblokovaná, Čajkovský ide dopredu. Má tam voľného Bakoša. Čajkovský strela a brankár opäť musel vyrážať. Jozef. Jozef Nugent Hopkins. Nugent Hopkins nedokázal prihrať na strom, ale puk zachytil. Nugent Hopkinsová strela. Daňov, Tatar. Tatarová strela a Bernierová lapačka funguje. Vidíme zatiaľ príležitosti na jednej a na druhej strane. Ale Kanadania sa dlhšie udržujú v našom pásme, čo by sa stávať nemalo. A teraz sme v pásme my. Hudáček nabuli neúspešne. Theodore, McDavid, McCain. Bol obranný opuk Dialogom, ktorý naberá rýchlosť. Prihráva Hudáčkovi. Hudáček stratil puk. Zachytil ho Theodore. McDavid ide sa na Haláka. McDavid príležitosti a Halák výborne vychytal nájazd najproduktívnejšieho hráča NHL. Vyhráva Marcinko Marinčín a dopredu ide Jurčo. Jurčo. Mata Marcinka, ktorý vystrelil gól! Tomáš Marcinko otvára skóre tohto zápasu a posiela náš tým do vedenia. Slovensko má obrovskú šancu vyhrať základnú časť, čo sa už dlho nestalo. Sme videli krásny gól Tomáša Marcinka a hazuje sa v strednom pásme na boli Marcinko. Dokázal vyhrať puk Krištof. Krištof priháva dozadu na Marinčina. A čím bol odzbrojený Kanaďanmi Manta. Puk zachytil Theodore. Myers. Manta. Manta mohol strieľať, dal našim útom, našťastie zabránili. Teraz Jaros blokoval prihrávku v Mantu. Dubois, McCain. Myers. A teraz sme vyhodili puk z pásma a môžeme prestriedať. Jurčo pri puku, ale majú ho Kanaďania. Dokázal ho vybojovať Myers, Manta. Mantova strela, Halák, fantasticky. Studenič. A Studenič môže ísť sám na Berniera, Marian Studenič. Škoda, Bernier. Vytiahol svoj betón. Theodor a bude sa vylučovať. Kanada musí zahrať preslovku a ešte je tu príležitosť pre Marche Solta. A Halák ho opäť vychytal. Tam si myslím, že viděl Sukela, ano, ale že by to byl nějak ostrý zákrok, to teda, to si vůbec nemyslím. Můžeme se na to pozřít, a bylo tam hakovaně. Lehký háček. Připomínám, že Kanada má naozaj velmi kvalitné presilovky. Třebot, strá a Halák opět fantastický. Chára jde dopredu, má tam volného Hudáčka. Hudáčková strela mimo. Nurs. Sireli, Šebot. Nurs. A Chára výborne teraz zobral puk Nursovi a môže ísť dopredu Pánik. Hudáček. Hudáčková strela trafil iba Berniera. Couturier. A vybojal puk Hudáček. Pardon, to bolo... Nie, pardon, to nebol Hudáček, to bol Čajkovský. Raz Kanadania si opäť nerozumeli. A môže ísť dopredu Hudáček, Hudáček na jazde, Hudáčková strela, škoda. Zachytáva Šebot.
Couturier. Prihrávka na Sirelliho, ktorý sa dostáva do pásma, bol ozbrojený Graňákom. A dopredu ide Sukel. Sukel. Sukelová prihrávka na Hudáčka, ktorý opäť triafa len Berniera. Ja sa tam Kanadania obetavo hodili do stredy Dominika Graňáka a puk má vo svojej lapačke Bernier. Hudáček vyhráva boli pre Ďalgu Ďalgová delovka. A Bernier drží. Pugma Severson. Dybová. Marchessault. Už tam hrozil únik a je tu gól. Marchessault tam našiel krásne Stona, ale Haláka neprekonal. Vidíme tu krásnu prihrávku na Marka Stona. A Stona si určite všetci pamätáme z minulých majstrovstiev sveta, ktorý nám dal gól záverečnú sekundu pred koncom zápasu, z čoho sme boli všetci sklamaní, ale teraz by sme to Kanaďanom naozaj veľmi radi oplatili. Cehlárik. Severson na puk Dybua. A v tejto tretine už sa zrejme nič nestane, ešte Studenič má príležitosť vysoko nad. A je tu koniec prvej tretiny, po ktorej vyhrávame 1-0 a nasleduje 15-minútová prestávka. Numbri, no na to. Máme tu druhú tretinu, do ktorej vstupujeme s priaznivým výsledkom. Vyhrávame síce len o jeden jediný gól, síce to hokej nič neznamená, ale v niektorých prípadoch aj áno. Ďaloga, Hudáček. Hudáčoková strela mimo. Tu zachytáva Tatár, prihráva na modru Chárovi, Ďalogová delovka. Puk zachytil Severson, Marchessault. Stále Marchessault. Žiavka na Stona, Stone. A teraz Chára sa tam obetavo hodil. Prižiavka o mantinel na Tatara, Tatar korčuje dopredu, má tam voľného Daňa, ale nedokázal prižiavať. Chcel vyskúšať blafak, ale Bernier sa stihol presunúť. Sme stále v pásme a už nie, Dybua, Marchessault. Ače Solt a Chára opäť fantastický. Stone. Stone. A je to. A je to 1-1. Naozaj obrovská škoda, sme tu tam nechali úplne voľného hráča vorážať. A je vyrovnané 1-1 a hra sa od znova. Puk získava Kanada, ale máme ho my. Martin je tam Jurčo. Je príležitosť pre Krištofa a puk zachytil Daudy. Pri puku a puk vybojovali Kanaďania. McCain.
Couturier. McCain. Strela. Halak teraz nemusel zasahovať. Krištof. Marcinko, Marcinkova strela, ešte dorážka, môže pýtať druhý gól a je tá, aj sa tak stalo. Marcinko dáva druhý gól v tomto zápase. A posiela náš tým opäť do vedenia. To bola chyba Berniera, ktorému vypadl kotouč. A pak už na to, už si na tú dorážku nesáhl. Bakoš vyhrával boli, Haščák, Bakoš, a Nuge Dobkins vybojoval puk v, pás, v obranom pásme. A môže ísť dopredu. Jozefova strela, Pánik, Čajkovský. Pánik, Haščák, vracia Pánikovi, má tam voľného Bakoša, ktorý netrafil Bernierovú bránku. Myers, Nuge Dobkins, Jozef. Káďal nám ušiel puk, ktorý zachytil Halák. Graňák, vyrávka na Haščáka, ktorá nebola presná. Bernier vychádza z brány a rozohráva na Studeniča. Studenič. Haščák. Haščáková strela a Bernier drží. Boli vyhral Sukel, Jaroš. Jarošova strela mimo. A bude sa vylúčovať. Áno, je to také. Si zahráme aj my. McCain si pôjde sadnúť a trestnú lavicu. Za podrazenie. A uvidíme, čo vymyslíme v tejto predstrelovej hre. Marcinko opäť vyhráva, boli Chara. Daňo. Strela k Dominika Graňáka a Bernier drží. Puku sa zmocňuje Myers, ktorý vyhadzuje sa všetky čiary. Ale ak vyšiel z brány, on rozohráva na Jaroša. Hudáček. Krištof. Krištofová stáva mimo. Nurs. Opäť oslobodzuje svoj tým a Kanadiania môžu opäť prestriedať a poslať na lad čerstvé sily. Čajkovský. Tatar. Tatár sa dostáva do útočného pásma, Krištof, Krištofová strela opäť vysoko nad Bernierovú bránu. Opäť zachytil mu McDavid, ktorý vyhadzuje tie všetky čiary. Halak rozohráva, ale nepresne. Kanadania sa opäť oslobodzujú. Jaroš zachytil za našou bránkou. A ide dopredu, teraz Kanadiania zabudli na Jaroša, ktorý môže niečo vymyslieť a overil Bernierov betón. Teraz mali obrovskú smolu. Stone, Stoneová strela. Halak na dvakrát a drží. Strela spomedzi kruhov mimo. Stone.
Stále z toho. On teraz tu krásne našiel Dibu a Dibu a neprekonal Jara Haláka a stihol sa presunúť po tej krásnej prihrávke. Dibu a opäť mohol vyrovnať tento stav. Ale našťastie tak sa nestalo a stále vyvedieme o jeden gól. Vyhráva Dybova, Seversonová dielovka zblokovaná. Haščák, Bakoš. Koš má tam voľného pánika. Škoda tejto kombinácie. No tam si to malom sklepl, jeden z Kanaďanov do brany sám. A pozitívne je, že opäť získavame pásmo. Na boli Bakoš. Bol úspešný na boli Dialoga. Dialogová strela na paliu len do Ríša Pánika. Haščák. Haščák, Marcel Haščák mimo. A faul. A zahráme sa ďalšiu presilovú hru. Za vysokú hokejku. Myslím, že to bolo. Na sekání. Podrazenie. To šabot. No možná vysoká úl. Ne, sekání. No, sekanie to bolo. Chárová strela. Mimo skončil na ochrannej sieti. Machára. Chárová strela strafil iba Bernierové betóny. A drží. Martinko vyhral boli Chára opäť mimo. Zachytil Manta, oslobozuje svoj tým, vyhazuje to všetky čiary. Chára pri puku, prihrávka na Jurča, Jurčo nabera rýchlosť. Máš Jurčo, mohol niečo vymyslieť, ale Teodor opäť oslobozuje svoj tým. Kraňák. A Chára môže ísť dopredu sám. Na Berniera, Steno Chára, škoda, odzbrojil ho Teodor. Daňo zachytáva Jurčo. Jurčo má opäť rýchlosť. Prepáčil sa až Bernierovi a dáva gól. Tomáš Jurčo zvyšuje na 3-1 a sme bližšie k víťazstve v A skupine. Dialoga, Krištof. Ďalší faul. A bude sa ja opäť vyučovať, zahráme si ďalšiu presilovku. Couturier tam bol? Ne, McCain. McCain. Ten už jednou sedel, mám pocit. No je to opäť zasekanie, bolo by opriaznivé, keby bola využitá aj táto presilovka, Čajkovský. Záček, Tatár, škoda, že tento tu neprešiel. Myers. Nurs. A Nurs opäť oslobozuje svoje mužstvo. Čajkovský bol odzbrojený jedným z kanadských útočníkov. A je tu Krištof. Krištof. A tam Tatara, ktorý strieľal, ale zblokovaná strela. Tatár, škoda, že napadil to len
Korčuli jedno z kanadských útočníkov, Čajkovský. Udačková strana, doražka Tatara, gól! 4-1. Ďalšia využitá presilovka a sme vo vedení o 3 góly. Nurs, Stone, Severson, Dubois posiela puk popri Mantinelli, ale Kanadian nedokáže zachytiť puk a kočuje za ním Sukel. Zachytil ho Severson, Dubois, Marchessault. Našiel tam voľného Stone, na ktorý mohol vystreliť Severson. Stone. Krásne ho tam odzbrojil Cehlárik, ktorý korčuje dopredu. Cehlárik, prienik nevyšiel, Nur, Sirelli. McCain sám pred halákom, trafil len jeho betón. Couturierová strela mimo. A dopredu ide Marinčin, Cehlárik. Studeničová strela mimo. McCain. Theodor, Sirelli. Sirelli prihrávka na McCaina. A Cehlárik oslobodzuje náš tým, ale len zašlo zakázané uvoľnenia. Náš tým nemôže presiedzať a ostávame naďalej v obranom pásme. Majersová strela trafa len zadné plexisklo. Couturier. Raz tam mohol byť v dorážke, ale tak sa našťastie nestalo. Prihrávka na Marcinka. Marcinko ešte môže niečo vymyslieť. Marcinková prihrávka na Cehlárika a Bernier musel zasahovať. Tam je tu koniec. Máme tu koniec druhej tretiny. Stav je pre nás veľmi priaznivý, vyhrávame o 3 góly a uvidíme, čo sa stane v tretej tretine. Som taký hodne zvieravý. Máme tu záverečnú 20 minútovku, naša reprezentácia je len 20 minút od víťazstva v základnej časti majstrovstiev sveta. A gól! Ďalko na Daňa, gól! Daňo pravdepodobne spečatil slovenské víťazstvo A skupine. A máme skoro celú tretinu ešte pred sebou, nemôžeme nič predbiehať, ale teraz je to už, dá sa povedať, že celkom isté. A Bernier strieda. Vôli vyhráva Hudáček. Dialoga, Daňo. Gáček. Stone. Marchessault. Krásna prihrávka, na ktorú zachytil Dubois a Kanada znižuje na 2-5. Naše štvorgolové vedenie opäť dlho netrvalo a Kanadania sa pomaly
budu doťahovať. To bolo hodne so Šťovským. A nevadí, pozitívne je, že stále vyhrávame. Severson mu ušiel a je to zakázané uvoľnenie. Dostávame sa opäť do útočného pásma. Udáček. Pri buku sú Kanadiania Nurs. Marchessault. Marchessault, to vás strela Halák fantasticky opäť. To sa mi ide. Dostal Dubois, môže dorážať a Halák urobil obrovskú chybu a Kanadiania zniežďujú na 3-5. To bola chyba. Bielak Dubois opäť znižuje na dvojgólový rozdiel a vypadá to tak, že ešte nič nie je isté. Severson, Stone a Tatar môže ísť dopredu. Tatar, možnosť a Bernier nemusel zasahovať. Nors, Cirelli, Stone. Zachytáva Jurčo a prihľadá na kanadské hokejky Dubois. Dubois strela a Halák fantasticky vyrazil. Chara. Marcinko. Marcinková strela mohol pridať hat-trick. Stone. Couturier. Couturier Chara mu fantasticky vypichol puk. A Jurčo ide dopredu, ale prihral len na hokejku Stona. Couturier. Stále Couturier, tam mohol dojsť pri nebezpečnej dorážke, ale nakoniec sme z toho vonku. A je tu Martin Bakoš, ktorý mohol vystreliť, ale Kanadania mu v tom zabránili. A sme stále v pásme Jurčo, Jurčová strela. Ešte dorážka, Bernier fantasticky sa stihol presunúť. A Šťáková strela. Mimo. Až čak prihrá len Cirelliho. A Cirelli ide aj dopredu. Cirelli, no, bol faulovaný Tomášom Jurčom. Za podrazenie. Pôjde sednúť na trestnú lavicu Tomáš Jurčo, tu sa na to pozrieme ešte raz. Áno, bolo tam podrazenie. Marinčín. A toto sa bude sa opäť vylučovať, opäť smolný moment Martina Marinčína, budeme sa brániť v trojici. Vyhodil puk za plexisklo a to je za 2 minúty. Použili sa to za zdržovanie hry. A tu má Kanada obrovskú príležitosť snížiť. Theodore. McDavid vracia Theodorovi. A Bakoš ide dopredu. Bakoš vyhadzuje a môžeme prestriedať. Theodore. Couturier, Kanadania sú rozostávaní. Couturier, Stone. Pardon, nie, to bol Strom. Couturier, McDavid. Theodore a Halák, fantasticky. Sukel. Myers. Couturier. Strom. Strela a Halák, opäť fantasticky. A Sukel oslobodzuje naše mužstvo. Kanadská preslovka
a dvoch hráčov bude trvať len necelých 10 sekúnd. A kanadská a dokázali sme sa obrániť, kanadská presilovka sa už skončila. Dostali sme sa do pásma. Vráček, Jurčo, zblokovaná strela. Theodor Couturier. Blokovaná prihrávka Marinčín. Udáček. Ale teraz prihrávam Ayersovi, ktorý ide dopredu. Prihrávka na McDavid a Theodor. Jodorová strela. Ale ak posiela puk za svoju bránu, kde ho zachytil McDavid, ešte Couturier mohol dorážať. Marinčín. Marcinko. Marcinková strela vysoko nad. Jodor. Puk má Marcinko. Marcinko si nerozumel v tej prihrávke. Chcel to prihrať na modrú čiaru, ale naši hráči nezachytili ten puk a musíme sa opäť dostať do pasma. A Martin Marinčín môže ísť do samostatného nájdu. Marinčín. Škoda. Jodor. Strom. Strom stále pri puku a už Manta mohol vystreliť. Theodor. McDavid. A strela Halák musel vyraziť. A tu je Sukel. Sukelová strela. A Hammond. Studenič. Jaroš. Studenič. Majeros, tu je niečo, ešte mohol vypichnúť puk. Marinčín, Jaroš. A toto bude zakázané uvoľnenie. Necelých 6 minút nás delí od víťazstva v základnej časti. Chabot. Strom a príležitosti Kanadiania. Jaroš, Marinčín. Chabot. Marchessault. Vybuja. A puk vybujoval dialoga. Teraz Strom a tutovku, ale trafil len brvno našej bránky. Teraz sme opäť mali obrovské šťastie. Daudy, Manta, Stone, strela od modrej mimo, Manta, Daudy, Chabot, Chabotová strela trafí len Halákov betón. Dopredu už ideme my, Daňo, Pánik, a z Hudáček mal strelať, ale strela, jeho strela bola zblokovaná. Pánik ešte zachytáva puk. A už dopredu idú Kanadiania, McCain, Manta. Stále Manta. Žiavka na Daudyho, vracia Mantovi. Teraz prihrávka, ešte dorážka. Žrťka opäť zachránila Jara Haláka. Ďalej opäť sme mali šťastie. A zakázané uvoľnenie. No a teď v podstatě dvě tyčky, mohly být dva góly, takže štěstí přeje připraveným. Chára na puk. Dialoga, Daňo. Daňo dozad prijala dozadu na Bakoša, Dialoga. Dialogová strela mimo. Nurse, Nugent Hopkins. Jozef. Strom. Nugent Hopkins, Jozef. Kanadania to zrejme ešte skúsia bez brankára. Áno, je to tak.
Josef a Halák se stihl presunúť. Kladenia stále ostávajú v pásme. Josef. Nurs. Nursova dielovka. Bakoš. Napuk. Kara. Paník môže definitívne rozhodnúť, ale tak sa nestalo. Severson. A musíme ísť pásma von. Nurs. Couturier. Martin Bakoš, ktorý môže rozhodnúť tento zápas. A pribúdajú sú Kanaďania. Ešte Kanaďania môžu znižiť, tak sa ale nestalo. Puma pánik. Couturier. Ešte príležitosti. Ešte Bakoš môže dať do prázdnej brány, ale už sa nič nestane, ale aj tak sa stalo záverečné dve stotiny. Záverečné dve stotiny dokonca a Bakoš dáva rozhodujúci gól na 3-6, po ktorom už definitívne vyhráme túto skupinu. A postupujeme do play-off z prvého miesta. A možnými soupeři sú buď to USA, Lotyšsko nebo Švýcarsko. Všetci by sme si prijali, aby to bolo Lotyšsko, získavame ďalšie 3 body. Na konte máme 16 bodov a nikto nás nemôže už prekonať. Bohužel sme to špatne vypočítali, takže první môže byť ešte Švédsko, ktoré môže mít více bodů než Slovensko.